vysoký, štíhle postavy, má šedivé dlhšie vlasy a šedivé fúzy, nosí tmavé okuliare, nad ľavým obočím má bradavicu. Nezvestný je aj 48-ročný Ivan Šturman z Liptovského Hrádku. Toho naposledy videli 8. októbra minulého roka pred obchodným domom v Liptovskom Hrádku. Odvtedy sa nikomu neozval. Ivan Šturman je 180 cm vysoký, strednej postavy, má hnedé, krátke, prešedivené vlasy a hnedé oči. Môže nosiť bradu. Polícia pátra po 16-ročnom Dominikovi Kupkovi z Červeníka v okrese Holohovec. Chlapec je chovancom reedukačného centra v Sološnici, odkiaľ utiekol. V minulosti ho už viackrát vypátrali v Trnave, Červeníku, ale aj v Bratislave. 16-ročný Dominik je 170 cm vysoký, štíhlej postavy, má krátke, hnedé vlasy. Pravdepodobne záložný zdroj z počítača spôsobil oheň v lekárni v Hurbanove, ktorý síce tak ako vznikol, sám aj zanikol. Došlo však k zadymeniu viacerých miestností a znehodnoteniu liečiv. Prebežná škoda sa... Riaditeľka Hurbanovskej polikliniky prišla dnes ráno do práce pred 7. Napriek tomu, že navonok bolo všetko v poriadku, z ničoho nič zacítila dym. Vtedy ešte netušila, že sa šíri z časti budovy, ktorá funguje ako lekáreň. Až správca, ktorý zašiel za budovu prepiesok a posypal klské schody, si všimol popraskané okná lekárne i hneď preto volali hasičov. My keď sme už došli na miesto, lekáreň už nehorela. A je tam spústa miestností. Vplyvom požiaru to všetko bolo zadymené. Prvotné predpoklady, že by požiar v lekárni spôsobila zle namierená silvestrovská petarda alebo iná zábavná pyrotechnika, vylúčila samotná riaditeľka. Chodíme každý deň prezerať. Včera sme tu boli okolo 12. Nič som nevidela, nič som ani necítila, že by nejaký dým. Okresné riaditeľstvo bolo požiadané o súčinnosť pre políciu na zmeranie koncentrácie v vnútorných priestoroch lekárne. Experti predbežne vylúčili, že by požiar založila tretia osoba. Príčiny budú prešetrovať aj naďalej, že po zadymení zlikvidované škoda ešte nie je definitívne vyčíslená. Údajne sa pohybuje na hranici 70 000 eur. Tam došlo nejaké technické poruchy. Vyšetrovateľ odboru kriminálnej Označila tragická nehoda autobusu medzi Svätým Jurom a Bratislavou. Linkový autobus na trase z Mijavy do Bratislavy havaroval len pár kilometrov pred cieľom. Nehodu neprežili dvaja ľudia. Tehotná už o maliček došla, ale to dieťatko zdravé. Už je porodné. V autobuse sa nachádzalo 30 ľudí, z toho až 40 sa zranilo. Taký rachol jak svinia a už nás šúchalo. Znamenalo to pani, čo sedela, to nemá tvár a ten, čo sa predomil, to nemá ruku. Obeťou nehody je 50-ročný ktorý zomrel na mieste nehody. Ostali po ňu manželka a dve dospelé deti. V nemocnici zraneniam podľahla aj najvážnejšie zranená cestujúca. 75-ročná žena bola od hospitalizácie v umelom spánku a napojená na prístroje. Zachrániť sa ju však napriek tomu nepodarilo. Tie zranenia boli veľmi vážne a jej stav sa komplikoval. A napokon je organizmus tento nápor nezvládol a napriek maximálnej snahe lekárov sa ju nepodarilo zachrániť. Podľa svedkov sa nehoda stala v momente, keď sa chcel vodič autobusu vyhnúť traktoru údržbici, ktorý kosil na dráhu. Zdolfol volant a tento ústavnosti a prevrátil sa. Vynikli tragické nehody dodnes na tom, že keby mohol, že neboli autobusu neoznačil sa, ale i obeníka mohol odhaliť až dostatečnú súdku. Policista mohol odhaliť zatím sledky po vyšetrovateľe. Riaditeľstvo na stole bolo v Bratislave i v súčasnosti na okresnom prípade a sa nás intenzívne pracuje. A výsledky z tomto skúmania v súčasnosti aj čakáme. Policista v tomto prípade zatím obvinili, pokud dojdou k